toto je ochorenie, ktoré sa často diagnostikuje ľuďom na, ako keby na začiatku toho aktívneho života. Nový podcast televízie JOJ o fyzickom aj duševnom zdraví. JOJ zdravie. Vo všetkých podcastových aplikáciách. Dobrý deň! Vážení diváci, milí poslucháči, ale aj uctievané poslucháčky a nezabudnutelné diváčky. Politikár je tu opäť, lebo ako býva naša fráza, dvojtýždne sa s dvojtýždním stretlo, teda moja fráza predovšetkým. V štúdiu vítam hosti the one and only Jakub Gulík. Wow! Tak toto bolo? Áno, wow. Moderátor ťažkého týždňa, stand-up komik, scenárista, výborná, vynimočná, neobyčajná osobnosť. A Ivana Kostru, ktorý je takisto stand-up komik. Režisér, producent, dokončíte básnik. Dokončíte to? Či aha, Jana, pokračujem? Zo Záhoria a príliš ho to nepoškodilo. Tak? Príliš nie, ale ešte si aj frontman tustých baletiek, som sa to naučila medzi tým som sa to naučila, popracovala som na sebe. A my tu máme pre vás opätovne nachystané tie najhorúcejšie, najšťavnatejšie, najvýživnejšie témy, všakže? No, ja som ostal hladný, jak si to povedala. Mal si sa najesť predtým. Mal som. Teraz sa môžeš najesť jediť. Croissant, čokoládový. Croissant. Mal si sa najesť, predtým teraz už sa ale môžeš zdravo. Najesť. Ale zdravo, ako hovorí naše promo, joj, zdravie. Zdravie. A to je druhý krát, čo je promo na túto vec. Áno, ale Marcelkina relácia je super, ja to opäť zopakujem. No, ale to je asi kvôli tomu, že je tu, to je pre divákov a pre diváčky, že je tu nádej, že môžete byť zdraví, že vypočujte si toto potom, ako si vypočujete to, čo zaznie v politikárovi. Presne tak. Lebo najprv akože bude ten politikár, to budú tie aktuálne, najčerstvejšie, najvyživnejšie, najviac fresh informácie, ktoré sa nachádzajú vôbec kdekoľvek vo svete a na Slovensku. To zaznejú aj veci, ktoré sa dozvedia tí inkriminovaní až potom, keď tu zaznejú, že to vlastne spravia. Mm-hmm, presne tak. My vlastne riadíme spoločnosť z tohto útulného kontajnera. Áno, my komentujeme to, čo sa stalo zajtra. My už sme dnes na tom lepšie, ako budeme zajtra. My sme zajtrajší podcast. Zajtrajšie noviny, zajtrajší podcast. To sa mi páči. Vieš, že niekto, že už včera sa máme lepšie ako zajtra, vieš, nie, my už sa dnes máme lepšie ako popozajtra. My sme vlastne také veštecké gule. Áno, no ty ano. Doslova. Tam vidím všeličo. Viete čo, chlapci, aby som sa do debaty o guliach na vašom mieste... Nevadí, tak kedykoľvek to môžeme... Nepúšťala, hlavne keď sa niekto volá gulík, hej? No, ale kedykoľvek to môžeme stočiť kukulárom hovno za závesom, takže... Ale no tá... Musí to zaznieť v každom podcaste, ja som sa rozhodol. V každom podcaste, kde si ty, to musí zaznieť. No, však áno. Inak nejdeš na nejakú dovolenku, alebo tak? Ja to nechám taký listok, že bol som tu a že spomeňte Kolárovo hovno. A to som ale asi nezachytil. Je to... Ja ti to vysvetlím. Dobre. Nie, chlapci, pokoj. Dobre. Čiže ja neviem, či ste zaregistrovali, ale už sa nám tak akože naozaj, že takto rozkuštila tá kampaň. Úplne, no. Hej. Nie len, že sú v exteriéri, ale aj na sociálne siete si to postujú. Občas prispejú nejakou tou svojou troškou aj takí tí možno neúplne prajní diváci z publika. Čiže ja by som poprosila ukážku, že kampaň 1, aby sme teda mohli to opätovne, že naozaj precítiť, nechať to prestúpiť naše duše, nechať to vstúpiť do hĺbky a užívať si to. Teraz som už a cítiť sa dobre. Teraz som už totálne hladný. Poďme. 500 vo vrecku aj v garáži. Obyčajní ľudia tiahnú do boja a opäť plánujú rozdávať. Chcú tak vraj zvýšiť volebnú účasť, lebo podľa nich sa len tak môže zabrániť návratu mafie. Opäť sa preto siaha po starej známej lotérii. Namiesto peňazí sa v nej tentokrát budú rozdávať autá. V kampani však nezaháľajú ani ostatným. Aj oni si zvolili svojské spôsoby, ako zaujať. Nákupom historických aut za stranické peniaze na historickom radničnom námestí v Bardejove začal svoju kampaň človek, ktorý pred viac ako 3 rokmi vyhral so svojím hnutím parlamentné voľby. My sme sa preto rozhodli symbolicky postaviť tento zápas predvolebnej kampani tak trošku biblicky. Ako v Biblii Dávid bojoval s Goliášom. To je typické pre Igora, že je výnimočný. Zaujímavé, hodné, neviem.
Asi len to zaujíma. Vylosujeme 79 ľudí, ktorí dostanú tieto Fiaty 500 vlastne ako naši dobrovoľníci, ako ich pracovný nástroj, ktorých úlohou bude počas tých 4 rokov v tom svojom okrese na tomto autíčku jazdiť, bude mať palivovú kartu. Matovič tak chce podľa vlastných slov bojovať proti mafii, za tú považuje stranu Smer. Paradoxom ale je, že aj jej voličov láka, aby sa do jeho novej lotérie tentoraz o autá zapojili a navyšovaním účasti vo voľbách odstavili sociálnych demokratov. Kampania ale naplno rozbehnutá aj v iných stranách. Demokrati navštevujú nemocnice a Robert Fico rozpráva vtipy. Šimečka cestuje vo vlaku a v kupe oproti nemu sedí mladý mlkvý muž. Šimečka sa ho spýta na meno. Mladý muž odpovedá, že Kočiš. Toto Šimečku mimoriadne pobavilo. Kočiš, Kočiš, prepivoj mi skočíš. A veľmi sa na tom zabával. Keď sa mu Šimečka predstaví, tak mladý muž hovorí. Šimečka, Šimečka, si ty ale kus pí, pí, pí. Je to vtip na úrovni jeho autora. PS ponúka čistý štít a áno, vidia to aj naši súperi a sú z toho stále viac nervózni, pretože na nás nič nemajú. Peter Pellegrini sa zase ukazuje ako univerzálny šofér. Sadol si za volant autobusu aj traktora. No, takže chlapci, na toto nalejme na si kampaň. Čistej vody. Na kampaň. Na kampaň politickú, na septembrové voľby, ktoré sa na nenávratne blížia. Našimli ste si, že ten, čo robil to posunkovú reč, on vyzerá jak tkačenko. Fakt? Mhm, možno, že vieš, nevynáša to komentovanie, toľko tak robí. Treba si prihrábať. Treba si prihrábať posunkovú reč. A keď Matovič hovoril, tak on iba, že... Ale... To tam nebolo, to šališ. Ale bolo. Ale ja som mal pocit, keď som videl Matoviča, že to je nejaká reklama na AAA auto, alebo čo sa, ja som nechápal, že čo sa deje. A túto, ešte prepáč, by som si len chcel zastať Fica. Že je to na úrovni autora, akože to určite nepísal si ten vtipom sám. Hey, to je taký Erik Kaliňák, to je čistý Erik. On má väčšinou práve že tie voloviny ako Ocúrkovo, mám pocit, že vyberá z archívu 90. roky a tak. Ale čo je zaujímavé na tom Ficovi, že on ako za normálnych okolností, vieš, ten populizmus a tak a tie politické žvásty mu idú skvelé, ale ako náhle hovorí vtip, tak proste charizma fénu na vlasy, že iba teplý vzduch, vieš, ale že žiadny obsah. Hej. No, takže tak... nebojte sa, že vám rastie konkurencia v podobe ex-predsedu a možno aj budúceho predsedu vlády. Nebojte sa, hej, že by teda akože lepšie... špeciál. Tento bol lepšie ako ten jeho vtip. Lepšie vtipy má o zvieratkách. On mal také to, že... Vieš, sused ide... zabil mačku. Áno, sused zabil mačku a ide blcha so slonom po moste. A Fico ešte... zabil mačku. Áno, áno. A ešte, že slony, keď sú ložia na tráve alebo niečo... Neviem, ale dúpeme. To bolo to bolo s tou blchou. Tieto veci mu idú, lebo to vie precítiť, vieš. Toto bolo také vidno, že to nebolo jeho. Lebo presne ako ty hovoríš, on je aj s Kaliňákom zvyknutý z toho z voloviny, bez ofiny čerpať. A toto bolo Kaliňák mladý poradí. Nie, to musí byť autorské. A tak to aj vyzerá potom. A čo ma ale teda vyrušilo najviac bola tá rytmika toho, že ako mu to nevyšlo do rýmu. To Šimečka, Šimečka, si ty ale kus pí, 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 boha jeho. No a ja rozmýšľam, že ale čo tam je, lebo nič sa mi tam nehodí. Ako Šimečka, Šimečka, si ty kus a jaká nadávka tam? Asi tam malo byť blbečka. Si ty kus blbečka. Aha, to musel vypípať? Ale to by si nepovedal, nie? Či... Ale tak on je slušný. Čo? No áno, pokiaľ pred ním nie je 2000 ľudí, kde chce trošku rozvášniť dáv, tak pred kamerou je akože veľmi slušný. Ale pozor, to robil Blaha, to nerobil Fico. A ale Fico dokonca vyjadril, že to akože odsudzuje vtedy to skandovanie na tú prezidentku. No jasne, však. Vieš, ale, to ale, zase ako ja to musím tuto povedať na zaznám. Nemusíš, vieš, ako to je. Ale... Musím. Ale on koľko razy hovorí také veci, že aby sa niekto neposral a akože takéto, nie je to na tej úrovni tej americkej. Také novinárske prostitútky sú už akože trochu cez, hej. Si myslím. Určite. Však určite. On je úplne cez, tak preto to tam akože ale nachádza. Vieš čo, ja zase pri tomto, ja na to ani na tie hejty, ja na to nereagujem až tak strašne citlivo nejako. Lebo buď je to úplne neinvenčné, vieš, a niekto ti proste len vynadá presne, že ty, že poprosím, pošle ti grcajúci... Poprosím do režie vygoogliť neinvenčné, pokračuj. Nie, že vieš, že buď ti niekto presne ide, že pošle grcajúceho smile a že si ty, ale píp, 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 tak píp, jasné, vieš. Akože to je... Čo je akože, že... Come on, ako týmto si ma chcel dojať, alebo akože, vieš, že to, nie, čo to išlo? Skôr, podľa mňa to je také akože dvorenie sa skôr, vieš, ako v škôlke, keď hodíš niekomu kocku do hlavy, lebo sa ti páči.
tak povie, že si ale... Čiže počkaj, keď mi kedy si spolužiak nalepil žuvačku do vlasov, tak akože to bolo z lásky, hej? No áno, áno. Akože môj kamarát raz zbalil babu na hlášku, čau, vypadáš jak pes. A ona... ona začala vrteť chvostom a vedela, že to... Bol krásny trojtyžňový vzťah. Letná láska. No, vidíš to. To je pekné. Hej, hej, cez leto sa zvyknú, akože hormóny búriť, ženy zvyknú znižovať svoje štandardy. Že je leto. Dokonca niekedy zvyknú aj zvesiť tú štandardu. A možno, že bola v takom stave, že si veď povedala, že... Veď také labute v Egypte, či kde to bolo, by mohli rozprávať. Ona myslím, že bola z nejakej obce, že Prievali alebo tak, a tam sa vlastne narodíš bez štandardov a potom iba objavuje, že aha, že vlastne môžem aj nejaké mať. Ja? Alebo možno, že si prechádzala ťažkým obdobím. Obolo bola sa, že si práve urazil Prievali. Bola po ťažkom rozchode, tak si povedal, že no a čo, mávla labkou a povedala, že ide do toho. Áno, jej, o tomto by som vedela rozprávať, čo sme my schopní robiť po rozchode. My ženy, teda čo sme schopné robiť po rozchode, ale to mám poviem mimo záznam, doteraz, lebo... Doteraz pláca hypotéku na poli. Nie, nie. Nie? Dobre. Mm-mm. Ale ešte sa mi páčilo, vrátim sa späť k téme, ak sa neurazíte, že aj iné strany kampaňujú a ukázali demokratov, že demokrati chodia po nemocniciach. Ja som asi preto mal také nízke percenta, tak jak navštevujú onkológiu, alebo čo vieš. Hej, ľudí, ktorí ani nie sú privedomí, vieš, že iba tam kampaňujú, že... A možno sa necítia dobre. Chodia po nemocniciach a chodia niekde už medzi skonalých, vieš, tam do tej márnice, že no tak celý... Tak ale zase veď Letanovská je primárka Áro, vieš, bratislavského, tak možno, že aj tam chodia. Áno, oni chodia, tam iba nosia bagety. Chodia na isku, donesie tam Hegera, aby ich už rovno jeblo. A počkajte, toto, ale toto musím uviesť na pravú mieru, lebo včera Juraj Šeliga dal podanie na generálnu prokuratúru priamo teda akože adresované generálnemu prokurátorovi a pribalil k tomu plišového mácka. Videl som. A to oni majú niečo, ako aj Igor mal raz plišového mácka na nejakej tlačovej konferencii ako morálnu podporu. Neviem, je to... Nie, to bol Šipoš. To bol... To bol... Aha. To bol Šipoš? Nie, Igor. Nie, akože ten mácko bol Šipoš. Ja. Počkaj, to teraz akože s tým, ak sa utočí na medvede, tak to akože si nie som úplne istá, vieš? No ja by som s tým nechodil, ako na mieste Šeligu by som s tým nechodil, lebo teraz nevieš, komu prepne a ti zastreli toho medveďa v ruke, lebo vieš... A vlastne chcel ako keby upozorniť Šeliga na to, že o medvede sa generálny prokurátor zaujímal okamžite, ale o to, že teda jeho prokurátorka dopísala nejaké dve slova do prepisu nahrávky vyšetrovateľov okolo teda Čurilu. A že to sa tak deje, no to mi znie nejako, tak to tam dopíšem. A možno to mi, vieš, vnímala iba ako takú, vieš, editorskú úpravu, či? Áno. Ja, že ten Macko mal byť ako taká babka skore, že kde sa ťa to dotklo, tie kruté slova? Ukáž, tuto, ukáž. Alebo... Ukáž, kde ťa ranila tá 363. Ale a čím tým pomôže, akože to, že keď to dá toho medvedíka tam pribali tomu Žilinkovi, že Žilinka je na takej úrovni, že je schopný večer napísať status, že tak už sme mali medvedia aj na generálnej prokuratúre, treba s tým naozaj niečo robiť. A s tými jeho zväčšovacími dioptriami to bude veľký macko. To bude veľký macko. Ale náhodou ako podľa mňa má za tými okuliarmi má také akože veľké oči, vieš zase. No veľké oči, po čom? Má, len akože je tam istá hranica, dokedy tie veľké oči vzbudzujú dôveru a potom už si pozeraš, že mám pocit, že ma prepaluje ten človek krížom cez lebku, hej. Alebo vidíš tú prázdnotu. Lepšie ako krížom do lebky. Každý si nesie svoj kríž. Hej. Niekto aj dvakrát, takže... A keď už o tom kríži hovoríte, vlastne ešte ma pobavilo, ako tam Igor spomenul, že ich kampaň teda má takú biblickú analógiu, že to je boj Davida s Goliášom, pritom po posledných voľbách on bol vlastne ten Goliáš a toho Davida zo seba spravil sám. Hej, podľa mňa ten David sme boli my. Ale mne sa zdá, že on kampaňuje ako keby bol posledných 10 rokov v opozícii, akože tvrdo, vieš? Áno, že... ale veď toto akože od začiatku to jeho... hovorili aj politológovia, aj komentátori, že proste on sa spolieha na to, že voliči majú takzvaného politického Alzheimera, vieš, že vlastne nevedia, ale napríklad ja neviem, či ste to vedeli, akože ja teraz sa spravím akože na múdru, hej? No, iba akože to, iba ako idem zahrať, že napríklad Florencia,
čo je Michelangelo David, tak to je vlastne symbol Florencie, lebo Florencia bola vždy akože takéto menšie mesto na tie talianske pomery a proste, že nikdy nemala obrovskú armádu ani proste nič podobné a vždy porazila svojich protivníkov umom. Šarmom. Čiže Florencia je vlastne taká talianska Trnava, hej? No, práve, že podľa mňa vôbec to nesplňa. Vieš, že keď sa pozrieš na to, akým spôsobom Olano vládlo, tak ja neviem, prečo si práve túto akože analogiu zvolili za tú správnu. Tam netreba hľadať logiku, si myslím. Možno, že to bola iba a taká... A hlavne mi trošičku akože Igor Matovič týmto akože znepríjemnil tento celý biblický mýtus. Podľa mňa to bolo iba také, že Goliáš išiel do extrémnej premeny a schudol na Davida. Vieš? Ale ľubí sa mi to, že on využíva nejaký biblický príklad. Veď tam môžeme čokoľvek akože napodobne, že v Biblii toľko ľudí zomrelo a vieš, ale podľa mňa by sa na to skôr hodilo to vyhnanie z raja, vieš, že my sme boli tá Eva, ktorej on dal to jablko, vieš, že on by bol vlastne ten had možno. Tie fiatky, teraz to bude 79 jablk alebo do každého okresu. Alebo že s fiatkami 500 ľudí 40 rokov po púšti, akorát, že sa odtiaľ nikdy nedostaneš. A ľudia ešte nadávajú, nemohol si kúpiť lepšie auto s klimatizáciou, musí to byť fiatka 500. Ale inak akože tie auta sú strašne cute. Ja musím povedať, že ja si tak akože, že toto uznávam, že... Už to funguje. Nie. Len ja, môj kamarát mal kedysi fiatku, teraz si nespomeniem z hlavy, čo to bolo za číslo, ale bolo to také, ak bola bola dvojdverová, bola taká malá, taká kockatá, skôr, že nebolo to toto gulaté úplne autičko na prvú, skôr tak akože bola to tá hranatejšia. So Samom sme sa o tom minule bavili, ale... A to bola taká možvadala? Nie. Nie. A normálne taký čelista. Proste poznala som ho zo školy a my sme sa raz normálne do toho... Normálne taký čo? Čelista. Čelista. Violončelista, hral na čelo. Čelista, čo robí? A ten Fiat bol fialový. No. A volal sa Fifinka a bolo to najúžasnejšie auto. Ja si doteraz pamätám, že keď sme v tom išli po meste, raz sme v tom dokonca išli, že z Komárna a boli sme štyria v tom aute, boli dokonca tam dve čela a proste niekoľko kufrov a my sme sa normálne tam akože v pohode nejako naskladali do toho auta magicky. A keď boli policajti, tak on, že pozor, idú policajti, prehoď si pásy. Tak ste si prehodili pásy. Seba, že... Aha, pre... Nie, tu máš môj pás. A ja vtedy mám takú akože jemnú uchylku na tieto také rôzne obskúrne vozítka, napríklad na Volkswagen Beetle a tak, akože na tieto také malé akože približovatka. A on si tie 500 zvolil, pretože akože slúbil tie 500 eurovky? Ale zároveň on tvrdí to, že v podstate to má odkazovať na ten jeho boj s mafiou. Ktorý čo nefunguje úplne... tak ako Fiat 500. Dobre, páči. čo nie je úplne pravda, lebo najväčší problém v Taliansku s mafiou bol predsa na juhu Talianska a napríklad na Sicílii, odkiaľ však mafia aj pochádza, ak sa teda nemýlim. Teraz trošku tak akože vyťahujem zo 486. tisíceho šuflička vo svojej hlave. Ale v podstate akože išlo o to, že tie fiatky sa vyrábali na severe. Oni sú tuším z Turína. Že to nie, ani toto úplne nesedí. Ale mohli sa tam voziť. A tak mohol tak bicykle mohli kúpiť. A bolo to také, že ľudové auto, vieš, že mali to vystriedať také tie rôzne, že Vespy a tak, akože také, že niečo ako Vespa, ale pre rodinu. Vieš, že rodina sa môže zbaliť a môže ísť k moru. Tie Fiatky ešte k tomu, myslím, že Poliaci kopírovali, a tomu sa hovorilo nejako, že maluch, a bolo to vlastne skopírovaný dizajn tej Fiatky a boli možno ešte kazovejšie. Možno v tom je tá biblickosť, že vlastne tá to poľské kresťanstvo... Že musíš poraziť, hej? Hej, že to sú vlastne poľské Fiatky, nie talianské. Ale oni sa teraz Fiaty, myslím, vyrábajú v Poľsku, inak aktuálne teraz sa vyrábajú v Poľsku a myslím ešte niekde v Mexiku alebo tak sa vyrábajú pre Ameriku. Však spýtaj sa Matoviča, že kde uplatili tých ľudí, či v Poľsku alebo v Taliansku. No s tým mal on ale ešte teraz tú korupčnú kauzu, ale to sme rozoberali minule, čiže tomu sa to sa choďte na ďalší podcast náš predchádzajúci spred dvoch týždňov, kde sme rozoberali, že práve tam miestne spojené je aj to podozrenie z korupcie, že človek, ktorý mal registrovať tie Fiatky, tak sa snažil uplácať úradníka, potom prišiel s tým teda, že zabudol, že tam tú obálku iba, že on ju tam vlastne len naozaj zabudol. Ale povedali, že máš ho len poplácať po ramene, že to dobre vybavil, a on to zle pochopil, že aha, ja mám uplácať, aby to rýchlo vybavil. Uplácať po ramene, hej, čiže ako čomu to tak ako tú obálku strkal mu ju
že tu máš. Prepáčte, ja neviem, prečo som dostal pokyn, že mám tú obálku musím dať sem. Nechápem, prečo, ale asi to má nejaký význam. Ale to je taký odkaz na mafiu, akože blbý, podľa mňa Fiat 500 to odkazuje na nejakú mafiu na Sicílii, ale on bojuje s mafiou, nie s takou mafiou, však on bojuje s mafiou akože s tou, kde kradnú peniaze a dosadzujú si svojich ľudí a títo ľudia, čo kradnú peniaze, majú veľa peňazí, lebo kradnú peniaze, ako som už niekoľkokrát teraz povedal. A kupovali, ja chcel si to akcentovať. A kupovali si drahé auto, takže ako symbol by mohol tak kľudne nech kúpiť italianské, ale nech kúpi 79 krát Ferrari. Alebo Lamborghini. To je to, či počkaj, na čom sa to vozil? Na čom sa to vozil Bašternák? Na Veyrone? Na Bugatti Veyron? Bugatti Veyron. Ale niečo takéto, akože to je ten symbol. To by som chcel vedieť, to by bola kampa. To by nedoložil bločky z toho. Tým ľuďom podľa mňa viacej prehovoríš tými ľudovými autami, a že keby skôr slúbil, že 100 eur za tie voľby a rozdal by Škody stovky, hej, to by bolo možno aj lacnejšie, alebo by slúbil iba 50 eur a rozdával by nejaké mopedy, hej, ktoré majú do 50 kubických centimetrov. Alebo, na to by chodili po Slovensku. Alebo by každému za voľby slúbil feláciu a dostal by každý felíciu. Oho, slovná hračka za 3000 bodov. Škoda felácia. No, ale schválne, teraz keby ste vyhrali to auto od Igora, jazdili by ste na ňom? Ja by som ho predal za veľa peňazí. Ja nemám vodičský, takže ja som z obliga. Auto nedostaneš do vlastníctva, to máš iba na 4 roky, myslím, že požičané. Tak by som ho rozbil. Alebo by som ho nechal niekde zhrdzavieť, ako Olano. Ale ešte sa mi odbolo, včera som videl reportáž niekde, že alebo predvčerom, že strany, ktoré rozprávali o spájaní sa a nakoniec to vyzerá, že sa ani nedostanú a sú také, nie, my budeme bojovať do konca. A bol tam Kotleba, ktorý... Treba by prepadlo, čo najviac hlasov, áno, treba, lebo veď to je cieľom boli. Ale sa tam pýtali aj Šeligu a neviem koho a potom zrazu tam bol Kotleba a Kotleba, že akože, taký scenár neexistuje, aby sme sa nedostali. Ja hovorím, bracho, existuje. A je to dosť akože príjmaný scenár, tak on sa tvári, že nie, on do toho ide. Inak podľa mňa prejdeme na ďalšie kampaňové video, poďme, nech sa teda to môžeme akože ešte si užiť, čo všetko sú ochotní politici robiť preto, aby teda naozaj že zaujali to voličstvo, tú širokú verejnosť. Som zvedavý, čo v tomto bude šoférovať Pellegrini ešte. Čiže poprosím kampaň 2. I môj kraj Cingilingi bom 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 zo všetkých najkrajší. Politici sa naozaj snažia zaujať rôznym spôsobom a v čase kampane ich vidíme v netradičných rolách. S blížiacim sa termínom volieb sa zároveň priostruje rétorika politikov a končiť to môže aj takto. Radšej budem kaderník, ako budem korupčník, ako ste vy a budem mať také kauzy, ako máte vy. Ja som aký korupčník, chcete žalobu? Na slovnú potýčku s ex-ministrom školstva sme sa chceli spýtať aj Andreja Danka. Ten nám ale ukázal chrbát. Pán Danko. Čo bolo? Rekordérom v žalobách by sa pokojne mohol stať Igor Matovič. Na tomto mieste sa voči nemu oháňali s trestnými oznámeniami Jana Bito Cigánikova z Osasky, ale aj Erik Tomáš z Hlasu. Pohode ti poviem. Božiak, čo mi povieš? Si lobistka Penty. Počúvaj ma. Čo som bol obvinený? Prosím vás, pekne. Z toho, že vám Bašternák stával... To nie. Za toto na teba podám trestné oznámenie. Úplne v pohode. Pretože toto nemáš právo hovoriť. Ktorý? To snad nemyslíte vážne. To myslím vážne. Tak teraz budete čeliť trestnému oznámeniu. Bez problémov. No. Žaloby. Mne sa páčilo ako Danko, že chcete žalobu, hej, ako by sa ťa pýtal, že dáš si, jak babka, vieš, keď sa ťa pýta, že chceš koláč. Tak v škôlke, daj si chceš koláč. Bombu. Chceš žalobu a podľa mňa bol urazen, lebo povedal, že radšej budem kaderník ako korupčník, on teraz, ja neviem, čo je korupčník, chcete žalobu. Danko je sympatický veľmi. Ale tieto žaloby sa tak nám akože tak rozmohli, že ja si spomínam, že teraz, ja si spomínam, že jeden dokonca odborník mi hovoril, že to je akože tie žaloby sú taká kampaň, lebo málo čo vyvolá toľkú pozornosť, napríklad aj zo strany teda médií, ako teda práve
to, že podáš to trestné oznámenie, vieš. A deje sa to akože, alebo deje naozaj? Deje sa to často, sa... deje sa to často. Okay. A Drucker dával na vládu trestné oznámenie. No. Pane, vy ste vdova. Šeliga dával nejaké trestné oznámenia, nejaké tiež podania. Veľa toho bolo, veľmi, veľmi toho bolo. Ale nič toho, není, lebo nie, tam či? Nemáš čo urobiť. No málo kedy, ako väčšinou teda ako končia v koši, čo teda aj Lenka Ježová, ktorá urobila aj ten predchádzajúci kampaňový šot, akože o kampaniach aj tento, kolegyňa, tak akože tiež tam hovorila, že veľa z nich sú tak, že nič z toho sa, vieš, neudeje, lebo za prvé to dlho trvá, čiže možno v niektorých prípadoch ešte uvidíme. Napríklad ako to, ako sa ukázalo, čo, ako, ja som to nezaregistrovala v médiách, ale teda zaregistrovala som to, keď to vyšlo, že ohľadom tej štátnej karantény, že vlastne štát akože vymáha neoprávnenie tie peniaze a vlastne aj však ústavný súd rozhodol, že tá štátna karanténa teda nebola úplne v súlade s ústavnými právami občana. V karanténe aj s chrobákmi. To je, keď si zabukuješ proste, vieš, polpenziu s nejakým animátorským programom pri vode a ocitneš sa v Gabčíkove. Tak, je to... Jasné, že si nasraný potom, hej? Že... A na miesto, bolo... na miesto King Size Bed je tam King Schwab. King Schwab. King Size Schwab. Hej, no. No, no to... takže, vieš, že je to také... Je to možno aj drahé, akože dotiahnuť ten celý proces k niečomu, aby ten človek, čo to chce vyžalovať, si niečo vyžaloval, nie? Či musíš proste aj pátrať? Vyšušala som ja ešte toto, čiže neviem to tak akože z prvej ruky povedať, lebo zatiaľ teda, navzdory tomu, že vyhrážky boli, tak zatiaľ neviem o tom, že by na mňa niečo, akože nikto ma nekontaktoval z nejaké náky, alebo tak, že no, tak sa dostavte, slečna. Musíme sa porozprávať. Čiže zatiaľ sa to neudialo, no, a ja toto není moje hobby. No, ako lebo... ja s mojim odporom k vybavovaniu čokoľvek, kdekoľvek na úradoch, no, akože by som si toto nevybrala úplne ako cestu. Počkaj, čo by si si nevybrala ako cestu? Že len tak ako randomly si dať nejakú žalobu sem tam na niekoho, vieš, že... Však to by nemalo byť ani randomly, ale... Ja som myslel, že keď na teba niekto podá trestné oznámenie a ty akože ja s týmto nemám, neprídeš na výsluh, vieš, ja proste nie s tým, ja nemám rada tieto inštitúcie. Ale nie, to som nepovedala, Jakub, ty ma nepočúvaš. Ja som len chcel povedať niečo iné, čo si povedala ty. No, nie, že vyhrážky boli, ale teda, že ma nikto boli, nekontaktoval. No málo, vieš, málo sa snažíš. Vieš čo? Akože málo robíš potom, keď nikto na teba nechcel dať trestné oznámenie alebo tak. Chcel, ale teda akože výhražky boli, ale nedošlo to k realizácii zatiaľ. Tak ako Erik Tomáš, no tak a teraz vy budete mať trestné. No ale napríklad to, čo zažalovali, veď vlastne aj Tomáša Hudáka, aj Mariana Leška a ešte kto tam bol do tretice? Habran. Áno, takže to zmietla zo stola, že ako... Že... No Hudáka hneď zmietli zo stola, ale Leška z Havranu, neviem, či už to už je tiež zmietnuté. Mne sa zdá, že áno. Ano? Mne sa zdá, že áno. Keď pri nehočnom sa milím a na budúce si nasypem popol na hlavu, vieš, že... Ako vedela by som to aj pozrieť, ale... A na čo budeme overovať fakty? Pri nehočnom sa milím. Na čo budeme... Pri nehočnom sa milím a na budúce sa budeme môcť opraviť. Ale mne sa naozaj zdá, že to... Lebo to bolo ako jedno podanie, myslím. Čiže ak zmietli Hudáka, nie, tak podľa mňa ostatní nebolo? Nie, najprv to, neviem, no. Či to bolo jedno, alebo nebolo jedno, ale Hudáka zmietli zo stola. Ako prvého. A na ostatní končaka, lebo však sme sa o tom bavili. Alebo možno, že Tomáš len nestihol prísť na výsluch, alebo čo vieš, aký je Tomáš. Tak povedeš, že nemá čas, busy je, necháme tak, hej. Pán Hudák, už tu čakáme hodinu, ale že parkujem. Hneď som tam a jeho zase hodinu nikde, vieš. Ale vy tomu Tomášovi zase takto tuto. To ešte nie je premlčané, veď už. On je ten, ktorý by to dokázal doniesť do toho, že to doviesť do toho, že to bude premlčané. No, ako... Nebavíme sa, proste pristupujeme k tomu. Nie. Pristupujeme k tomu korektne, vieš, ako v iných politických diskusiách, kde proste nespomínaš človeka, ktorý tu nie je a nemôže sa brániť. Vieš, ale čiže... ja mám Tomáša pri svojom srdci. Takže on tu vlastne je. On je všade. On je ten omnios. Všade prítomný, či ak sa to povie. Musíš si ho predstavovať, ako chceš aspoň občas vidieť, lebo... Áno. Áno. Takto začíname každé nejaké sedenie alebo rokovanie, že Tomáš príde, nie, ten už tu akože je, poďme.
Nenašla si to. Zatiaľ sa mi to nedarí kde nájsť. Kde to hľadaš? Čiže GPT? To je moja informácia. Nie, normálne v TASR to pozerám, ale veď keď tak, akože ak by som sa mylila, dopozerám to a na budúce to teda vysvetlíme. Pozrite, to je jedno, naši diváci a diváčky vôbec neočakávajú, že spadnú nejaké naozaj pravdivé informácie v tomto podcaste, takže... Vieš čo, ale myslím, že by sme mali viacej akcentovať, že si tu robíme srandu, že naozaj toto je satirický podcast a v podstate nič z toho, čo tu odznie, nie je myslené vážne a celé je to smyšlené a rozprávame sa tu úplne o random veciach vlastne. A ako vždy dodávam k tomu a ak sa vás to náhodou dotkne, tak je to v prvom rade vaša chyba. že sa necháte takto obchytkávať. Lebo po minulom dieli, keď sme si teda dali ten freestyle, tak akože tam padli nejaké obvinenia v komentároch z mansplainingu a tak, že... Tak som ako povedal, že poprosím režiu vygoogliť mansplaining. Vieš, že to ako mali taký že pocit, že áno, že ste ma tak, akože sa snažili chlapsky upratať. To, že my potrebujeme akcentovať niečo takéto, že no môžu byť rádi, že tu vôbec je nejaká žena, to je prvá vec. Že mi reťaz dosiahla no z kuchyne až sa. Áno. Mali sme ísť pôvodne nahrať tomu druhému stolu, ale tam to už nedočiahne, tak sme tu. A to keby ste videli, aká je tu kuchynka, hej, že vlastne len na chodbe je kávovar a mikrovlnka. Ale ona dokáže uvaliť taký guláš. Riad je umytý skôr, než sa to dorobí, ale až ak to potrebujeme akcentovať, no tak to je potom, neviem, či to svedčí o nás, alebo neviem, akože neviem. Vieš, podľa mňa my sme taký zvláštny formát, vieš, že niekedy podľa mňa ľudia tak úplne možno nie úplne odčítajú naše zámery. Ale to... Vieš čo, neviem, či to je úplne, že našimi vecami a spôsobom, akým rozprávame, alebo čo rozprávame, alebo nejakým formátom, ale keď nám pod stand-upy dokážu ľudia niekedy napísať veci, že nechápu, že to je... Že vás berú vážne, lebo to áno? Sa tak dostane ľuďom, hey, vieš, no. Možno, že hento napísal niekto, kto to... Niekto to niekomu poslal a ten niekto vôbec nevie, kto sme, čo sme, čo to je za ten formát. Nepochopil kontext. Si myslel, že toto je hneď, jak sú osiedme správy, tak je toto. Alebo možno, že sú tie naše freestyly na tých ľudí príliš. Vieš, že keď si naozaj tak ideme, že na vlne, vieš, a tak sa necháme inšpirovať tým okamihom. Nož, tak to je potom jak na pláži. Budíš s vlnou, alebo sa utopíš. Ako hovorí staré čínske porekadlo. No. Dubnické surferské príslovia. No, ale ja navrhujem, že by sme mohli teda... Vynechali sme niečo? Nie. Nie, že? Zaujalo vás tam ešte niečo v tej kampani? Ja len k tomu vlastne, keď sa bavíme ešte o tých ženách, chýba mi trošku akože taká dominantnejšia ženskosť v tých kampaniach. Lebo videli sme... A pani Sáková s pani Dolinkovou na podiu ťa nepresvedčili? Tingy, lingy, bom. Ani moc nie. Hej? Aha, že slabo, hej? Že treba ísť vervou do toho. Áno, musí sa do toho zahryznúť poriadne, akože... Na jednej strane asi chcú ukázať tú ľudskosť, že hej, ja nie som speváčka, ja som nádejná štátnička, ale dobre vieme, že ani jedno, ani druhé, hej, a treba sa... Ale povedzte úprimne, keď ste ich videli, ako sa snažia spievať, tak nenapadlo vám hneď, že no, radšej by som ich videl v kuchyni, ale... Vieš čo, nie, prepáč, voči tomuto sa ako žena ja musím ohradiť, lebo prepáč, akože ja by som do toho išla oveľa viac, by som to ovnovala na tom pódiu a nie len kvôli tomu, že mám tie školy, ktoré mám. By som to úplne ovnovala, lebo koľko trápnych chlapov nevie spievať a je furt načapených na tej telke. Ja by som z takého plného hrdla. No ale keď to tam prestrihávali s tým pánom, čo tam spieval to Slovensko. A to je inak akože nejaký operný spievač. A to bolo čo? To bolo vlastne, to som sa chcel spýtať. To bolo to akože... je skôr operný, že sa opiera, nie? Opierný spievač. Opierný, A to bolo v rámci aké kampane, hento? Vieš čo, to bolo nie naše Slovensko, alebo my Slovensko, to bolo... Počkaj. My Slovensko? To je taká strana, to sú, že... Počkaj, to sú asi 3-4 strany, ktoré majú názov, jak z nejakej hry, kde máš hádať hesla. Vieš, že vlast, koniec, prosperita, áno. Láska, vieš, a takéto... Také zvláštne, také motivačné statusy. Vieš, čo mne to pripomína hesla na tú bločkovú lotériu, čo Matovičovú, čo bežala na RTVS. Lebo tam bolo zdravé Slovensko, zdravé Slovensko. Vieš, chudinka Zuzana zo Solivaru, ktorá namiesto 400 tisíc odišla z 1 tisíckou. Dostane Fiat 500 teraz a môže na nej jazdiť 4 roky. No. No.
Dobre, áno, však veď si pamätáme na Slavici na ulici, kedy Robert Fico spieval s Vtáčnikom, či jak sa volal. Ježiš Mária, a to podľa mňa vtedy sa začali zdravotné problémy Milana Vtáčnika, lebo ak tam ťahal to, dievčatá, tak vtedy mal takú malú aneurizmu a vtedy sa to len zväčšovalo a zväčšovalo. Ja som bola prekvapená, že Kaliňák tomu nehral na ságo, vieš, na saxofón, lebo Kaliňák hral. Kaliňák to podľa mňa dirigoval. Ale nejak to vybavil celé. Že? Jožo, počúvaj. Vidíš, tá teraz sa v tom parlamente nemusíš s tým Jožom Pročkom. Viem, že ti dlhujem za dva pitle, ale možno ti vybavím nejaký kompárs. Áno, áno. A Jožo Pročko teraz dával nejaký status na Šimečku, nie? On dával to video, zdieľal, kde si Uhrík, čo si podáva ruku s Ficom, keď išiel robiť to referendum, mm-hmm. tak tam dorobili akože tvár na Ficovu, hey, dali Šimečku. A že zdieľal a potom sa ohradzoval, že to ja len akože zdieľam, ja som nevytvoril toto video alebo ten obrázok a písal tam nejaké one. Podľa mňa by si aj politici, ak je toto tak, tak politici by si mohli uvedomiť, že tá stena na tej sociálnej sieti, že to je akože niečo, čo by malo ľuďom povedať o tom, akí sú oni ľudia a že to nie je odpadkový kôž, vieš, kde necháš nájsť všetok odpad proste z okolia. No ja keď to vidím, tak že ja počujem, nie je stoka. Ja keď počujem, vidím teda Pročkovú stenu, tak vo mne sa ozve Katka Brichtová. A dáme preč. Stenu dáme preč. Ale je to také zaujímavé vidieť, že po všetkých tých rokoch Pročko až v politike začal byť smiešný. Nie. Nie? Ale hej. Sa snažil a teraz to dal. No. Poďme ďalej. Takže podľa mňa pustíme si aktuálne... Vieš čo? Takto to spravme. Ja už viem. Poďme si teraz ukázať obrázok preferencií z 28. od Focusu. Odfukni si. Ktorý teda vznikol pre Markízu. No teraz si to rozhodila, oni boli v režii pripravení na niečo iné. Dali to. Že takto preferencie nám to tam vyzerá. Focus júl 2023. Že takto nám to vyzerá. Mm-hmm. Že tam teda... Vy tam určite vidíte, ja tam tak to prečítajte. Vedie, nie, lebo... som to videl predtým. Vedie smer 18,1, potom je hlas so 16 a potom 14,3% PS. 8,7 republika a žiaľ 6,2 Oľano ZKH. A... Sú priatelia. Ale nie so Zuzanou Kovačižan Hanzelovou, dobre? Že za ľudí ZKK, a kresťanská. ZKK, budeme to hovoriť ZKH. Smerodina 5,6, 5,6 aj KDH, SAS 5,2, menia hru, bojo. A SNS 5,1, tam preliezol von ako tie nezmyselné slova pomedzi zuby Andreja Danka. A Aliancia 4, demokrati, to tie nemocnice, 2,8 alebo 3,8, neviem teraz. Nie, to je 3,8. A 2,3 LSNS, ale taký scenár, priatelia, neexistuje, aby LSNS ostalo na 2,3. A podľa mňa môžeme prejsť aj na tie preferencie od Vox Politico rovno, že to snaď nie je, sa len na to nevidím, ja som si totiž to nezobrala okuliare. A vidíš aspoň na ten zdroj? Na to vidím. Ale vidím, že tam je Progresívne Slovensko, Smer SD, Hlas SD je tretí, Republika štvrtá, Oľano. Čísielka, prosím vás, čítajte vy, lebo to už naozaj je nadľudský výkon pre môj poškodený zrak. Vox Progresivo, lebo vedie Progresívne, teda 19,4. Toľko nemá hádam ani Smer v tých iných, nie? 18,1 Smer, 11,4 len Hlas. Republika 9,3, to ma straší. 8,8 sú Priatelia a Igino. 7,1 SNS. Aha, tak tuto by Igino preliezol. Dobre. SNS až 7,1, SAS 6,8, tak tu sa zmenila trošku tá hra, to hej. KDH 5,7, Smerodina 5,3, 4,2, Aliancia, no šetek, Felvidek, a Demokrati 1,7, no to je hrozné. To je, a Dzurinda, no ten aj zmodral z tohto, keď videl, je 1%. No, a SNS 0,8 dokonca. Takže toto je iný scenár. No a teraz podľa mňa prejdime na to video ako. Toto? Áno, toto je pre nás, pretože ako. My dnes spúšťame predvolebné... Súťaž! Nie. Predvolebné štúdia relácie k vlastne, no, voľbám logicky, keďže sú to predvolebné štúdia, zase Natálka na to ide od Košic. Mm-hmm. A tak hovoríš to tým divákom, ktorí nechápu, že sme humorný formát, takže rozumiem. A teda...
Toto sú tie aktuálne preferencie tých strán. Môžeme si to kľudne ešte raz. To čo je SHMU, to posledné? Slovenské hnutie obrody. Tí sú fantastickí. Tí sú na scéne 15 rokov, ale ešte sa im dostali cez percento. Čiže máme tu, že Smer má 19,9. Progresívne 6,14, 16,4, či 6,14. 6,14. Tuto je niekto dískal kulík väčší, jak ja. 15,2 hlas, 6,7. To je čo? Nie. To je čo? Olano. Olano a Bože, priateľia. Čo majú za one? Republika 6,7, 6,6, Saska 6,1, Smerodina 6,0, KDH až a 5,8, tá zvláštna vec, Saska. Asi. Nie, nie, to je SNS. To je SNS? Áno. Ja nie, však Saska je 6,6. Ďaleko je ten televízor na vodúce, poprosím. Nie, nie, akože majú hrozné logá. Majú hrozné logá. Inak akože, tie logá sú akože... PSK má dobré logo. Boli by z toho super podpivníky, akože jediný... No, čak a SNS a Olano vyzerá, že majú toho istého typka, čo im robí web. Demokrati lenže 2,2 v našom... prieskume, teda pre nás, nie v našom. Pre vás, lebo... pre vás. Áno, a to je tuším najviac, čo v tých prieskumoch mali, ak sa nemýlim. V tom prvom mali viac. Mali v jednom 4,2 dokonca, už raz vyskočili. To bol ten fokus, ale Vox Politico mal 1,7. No a hento, čo je tej vodováhy? To je pán, kde je nejaká panna barána, alebo čo je to predposledné? Lekárnici, únia lekárnikov. To sú nejaké, nejaké spravodlivosť. Ja na to nevidím. Vyvážení kandidáti. Na toto, milí diváci, sa vám ospravedlňujem. Na budúce, keď si tu budem takéto psie kusy plánovať, tak si skúsim nezabudnúť okuliare, že by som teda aj videla. To sú piráti z oného, z Česka, nie? Nie, to je slovenská časť, že piráti sú celoeurópsky a to je taká tá Slovenská. Vy som páže frančíza, ale asi to nie je úplne vhodné pomenovanie na politickú spýtať, stranu. A toto by som sa chcel spýtať, že SDKU vôbec oni vedia, že sú v preferenciách? Ja som myslel, že oni už neexistujú, SDKU. Zabudli vypnúť web. Oni odišli. A občas tam niekto príde. Oni odišli, oni sú stále na čete a že sú online. A tak ich teraz... Ďakujeme, že ste nás kontaktovali. Hej, a ľuďom chodia iba tie automatické správy, no. Že yes, je tam ešte nádej. No. A teraz, čo vy hovoríte na tento vývoj preferenčný? Ako to na vás pôsobí? V prvom rade ma šokuje raketový vzostup Andreja Danka. Ježe, teda, progresívno Slovensko. Nie, nie, akože na jeho pomery raketový, hej, že mám pocit, že lebo na sebe zobral pracuje. Romanu predsa, vieš, ktorá bude za nich kandidovať do Eurovoby a ona je predsa odborníčka na raketové systémy, tak... Tak, aha, to je pravda. Ale Romana je teraz akože zase dosť podozrivo ticho, hej, možno iba nahlas... Nie, nie je. Možno nie iba je, nahlas premýšľa, ale... Včera na sociálnych sieťach citovala Coco Chanel... a uviedla to, že Lermontov, takže nie je ticho. Že ako, citát bol, že musíš to hrať vždycky forehandom. Ale hlavne, že tam je, že my ženy, vieš, a Lermontov bol proste ruský dramatík, napísal výbornú hru. Možno sa identifikoval. Maškaráda napríklad, to je tak akože, čo vytiahnem, to je taká moja obľúbená. Ja sa nečudem, ona je schopná niečo citovať a potom napísať, že Marge Simpsonová. To bola úžasná osobnosť, keď si sadla na to miesto, kde sa ďali bieli a potom úplne doplete celú históriu, vieš. Hej, ale akože aj ten Danko ide hore, proste vidíme, že používa slova ako treba, že žaloba alebo halásle a všetci vieme, že to sú trojslabičné slova, takže podľa mňa minimálne si zaobstaral slovník a každý deň aspoň 4 strany vyfajči v bongu, vieš, alebo tak, že... A je to na ňom vidieť, že ide, áno, že ide hore. Ale kto vie, no tak máme ešte koľko je to dovolie, 2 mesiace aj... Dva mesiace v podstate, ale keďže dnes je prvého. Dovtedy sa toho pomení, aj tie fiatky zhrdzavejú, aj Danko zase zabudne nejaké slova, tabak vymení niekoľko rakiet medzi tým, takže uvidíme. Tak ako povedal Robert Fico, po voľbách je všetko inak. Po voľbách sa hlavne začnú rodiť koalície. No. Možno. Rodič. Alebo bude pad, to nevieme. To akože uvidíme, čo presne, aký bude ďalší vývoj. Bude to císarským rezom asi. Áno. A tá sa možno, že ukáže, že keď sa aj narodí... Určite to nebude zlatý rez pri našej politickej scéne. Keď sa narodí tá koalícia, tak to bude hlas a hlas zistí proste, že to pupočnú šnúru je stále pripojený k Smeru a bude. Myslíš?
Neviem. Myslíš, že to takto... Lebo ja si, akože mňa sa veľmi veľa ľudí, akože z môjho okolia sa ma tak, akože kamaráte tak pýta, že ako to, ako si myslím, že to dopadne. Mm-hmm. Minule moja lekárka sa ma ostentatívne pýtala, kto vyhrá voľby, ako keby som to ja rozhodovala. Ako ty si to už vedela, trošku to musí byť jasné, že... Trošku ma to zaskočilo. Ale teda musím povedať, že nech sa obvodná neurazi, bola to alergologička. Aj sa ma pýtala, kto by prezident, vieš, tak to bolo ešte pre mňa. A ti odmietla dať lieky na alergiu, pokiaľ je to neprezradíš? Vieš čo, to nie, to si asi nemôže. Ona si teraz myslí, že KSS to vyhrá. No. ale teda... tak sa ma pýtajú takto ľudia randomní, že čo myslíš, že jak to dopadne a tak, a ja, že... No, čo myslíš, ako to dopadne? Ja vôbec netuším. Ako ja to ani nemôžem nejako typovať, ani mi to neprislúcha z povahy mojej profesie, no, ale... Takže ja si myslím, že Natália si myslí. A tak nedávajme to, že akože z povahy profesie, ale povedzme z povahy slovenského národného športu, čo je hazard, určite veľa ľudí bude podávať tikety. Ja vôbec s týmto nemám skúsenosť, takže to nechávam úplne, ja, že na vás, chalani. No akože tiež som ešte tuším nepodával tiket, ani vlastne nehral klavír automatový, ale... klavír automatový. Ale premýšľam, že tento rok by som si podal iba preto, aby si prehral? Aby som aspoň trochu neprehral, hej, že väčšinou trebárs kamaráti, keď si podávajú na hokej, že hrá Slovensko, tak si podajú na supera. A buď vyhrá Slovensko a vyhráme, alebo prehrá Slovensko a vyhrám. Takže win-win. No, ja by som to stavil. Neviem, či to takto úplne sa dá staviť. Ako? Tak, ako by si to ty rád ešte raz povedal, realizoval. No veď staviš proste na nejakú stranu, ktorá sa na 99%... Nie, čiže ty si nemyslel, že Slovensko versus Západ, Slovensko versus Rusko, hej, že takto by to bolo postavené, že normálne na tie že... konkrétne politické strany. Áno. Že nechceš, aby vyhral Smer. Nechceš. Ale? Ale čísla ukazujú, že asi vyhrajú, no tak stavíš na nich, lebo chceš peniažky. Lenže to, že niekto vyhrá voľby, ešte nemusí automaticky znamenať, že bude skladať tú vládu. Tak to nie je, že win-win, ale win-win-win. No ale ty, keď sa nezaoberá tým, že kto bude skladať vládu, iba kto vyhrá voľby. Tak. Bože, ja by som teraz inak možno aj tak vytiahla čiastočne klebetu, ale v podstate akože aj pár odborníkov už to... Typickí novinári do toho. No? Už to... Údajne. Lebo tak akože, vieš, ako ja nerada zase úplne vyvetrávam veci, ktoré sa akože, lebo ľudia ti toho... No, vyvetraj si tie veci. Išiel si svorendu jak Romana. Volej. Čakám na sieti. Volej, čakám na sieti. Čakám na sieti, Procházka, že čo? Počul som nie, hlasu. Nie, ale... Ale ide, no. Ide... Teraz som inak si ma ste ma úplne vyhodili z konceptu, chalani. Toto sa robí. No. Toto sa nerobí. To sa nerobí do psej matere. Ale no poď, vyvetrávaj. No, vyvetrávam to, že nerada teda vyťahujem veci, ktoré nie sú overené aspoň ktoré od trochu. Ktoré sú opraté. Prepáč, no. Ale to môžeš vyťahnuť čokoľvek. Poď, to je jedno, či je to overené, alebo nie, to sa bavíme, tu sme v krčme. Ale lepšie to vyschne, keď to prádlo vyťahneš z tej práčky, vieš? No, poď. Ale zase, keď ho tam necháš, lepšie ti splesní, vieš? Áno, akože pokiaľ máš rada také tie, čo sú to hlivy a podobne. Áno. Ale nie ústricové, no, pozor. Konečne aspoň niečo v šatníku buď mať kultúru. No poď. Akože v mojom? Nie, všeobecne. Všeobecne. No, ale že pokiaľ ti to nepovedia, vieš, akože dvaja, traja ľudia samozrejme. Nezávisle od seba, vieš, no, lebo keď ti niečo povedia traja ľudia, neviem, z hociakej politickej strany, tak akože je to stále ako keby jeden zdroj a môže to byť nejaká kampaň, vieš, čiže nerada, akože vyťahujem toto, ale postavím to inak a opriem sa o to, čo mi hovoril jeden z politológov, že v podstate tam je taká, že on si myslí, nebudem ho menovať, lebo tiež to bol taký akože, nie že intimný rozhovor, ale nie úplne na zaznam, no, že Pellegrini pôjde, takže, no. Dobre, ja už sa dostanem k tej veci, ja viem, že to tu varím už ako... No vyváraš to prádlo, ale poď. No, a že on si myslí, že Pellegrini pôjde s tým, kto mu dá premiéra. Tadá. Lebo že on veľmi chce byť premiér. Ale veď áno, veď my tu rozmýšľame nad tým, že a pôjde, ale on by s tým Ficom nešiel a podobne. Slovensko, nie Amerika, ale Slovensko je krajina neobmedzených možností. A keďže sa tu dokázali dať dokopy SNS a Most Hit. SNS.
Opakujem, SNS a Most Hit sa dokázali dať dokopy na Slovensku. SNS a Most Hit. Tak nejaký hlas Pellegrini, ktorý ešte doteraz zmýva, jak Jim Carrey v Ace Ventura, keď sa dozvedel, že Binksová je Hank, či jak to hovoril, a zistil, že to je proste, tá baba bola predtým chlap, tak zo seba zmýval všetko, tak doteraz Pellegrini zo seba zmýva ten smer. Ale stále ho tam na sebe má. Takže to, že by oni nešli spolu, to nie je také vylúčené, ako oni sa tvária. Tak on stále ešte sa občas aj prekecne s tým smerom, takže podľa mňa prekecne to je... sa, áno. Hej, oni majú ešte spojené Facebooky. A je to, čo sa snaží povedať on. Lebo on povedal, že on nepôjde s Ficom, smer možno, ale ale furt sa tvári, že nie. Ale prečo si robí stále tie fotky, že niečo šoféruje? Ty chce naznačiť tým ostatným, že ja stále viem, kde je ten správny smer. Ale zase, že on akože veľmi nechce ísť so smerom, že to Pellegrini, že veľmi nechce ísť so smerom, sa hovorí. Toto je vyslovene klebeta, ktorá tak už ide veľmi dlho parlamentnými chodbami a tak, že on veľmi, akože, že to nie je jeho akože číslo jedna voľba. Z marketingového hľadiska podľa mňa by to bolo pre ňoho super, hej, lebo oni sa od toho smeru naozaj snažia čo najviac dištancovať, len preto, aby ukázali, že nie, my nejsme oni, aj keď je to veľmi podobné. Čiže ja aj verím tomu, že by bol rád, keby sa nemusel na ten smer spoliehať, ale vyzerá to tak, že akože robové vtipy trhajú prieskumy zatiaľ a... Mm-hmm, aj bránice. Ale bránice implodujú. Ale tým, že on sa snaží dištancovať Pellegrini, tak tým akože berie tých ľudí, ktorí... No ja ten smer nemôžeme kvôli tomu Ficovi, ale je tu niečo podobné a to je hlas. Tak ja pôjdem. A oni si takto nazberajú väčšiu kôpku a potom po voľbách, že tak dobre, bráško, ideme do toho, nazbierali sme hlasy. Bol už jeden prieskum, ktorý ukázal, že v podstate keby sa dali dokopy hlas zo smerom aktuálne, tak by vlastne nepotrebovali už žiadnu inú stranu. No, vidíš to. A plus ďalšia vec, áno, že kto slúbil, lebo Pellegrini je ten oportunista, ktorý proste vždycky sa chcel voziť v tých vládnych limuzínach, a on to sám tvrdil toto, to je jedna vec. A druhá vec, videli ste Moniku či Denisu Sakovú? Cingilingi bom, cingilingi bom. Akože toto, keby nemala vo vrecku ministerstvo vnútra, by nešla robiť. Takže toto si videl, že len to ďako odspievaj, potom zase budeš ministerka vnútra, budeš. Ja dúfam, že tam ešte budú ďalšie nejaké podmienky, že bude musieť potom niekde variť guláš alebo čapovať piva a cigánske rozdávať a takto, vieš. Pozor, ona inak, že vraj Denisa Sáková výborne pečie. No, ale hej. Že naozaj, že výborne pečie. Podvody, ale... To sa hodí, akože do štátnej správy musí byť dobrý pekár, ostatne veď Sulík svojou pizza pieckou sa preslavil, hej. No. Kto ešte bol taký varič? Tiež odkaz na taliansku mafiu, že vie robiť pizzu. Ale tak pekne sa s tým Kaliňákom doplňajú. Ona vlastne... napečie, on to podcukrí. Vo vlasti, v Harabinovej strane bola tá varička Pika. Takže akože kulinárstvo, vieš, ide to ruka v ruke, to ukáže, že vieš sa postarať o domácnosť, keď vieš. A plus 4 roky sú dosť dlhá doba na to, aby keď aj sklame tých voličov, že nakoniec išiel s Ficom alebo so Smerom, tak potom to dokážeš vyťahnuť. Pozri sa, kto by si povedal po tých 2-3 rokoch, kedy tam bol Matovič, že tento človek už sa nedostane do parlamentu. Zrazu, dobre, nemusí sa dostať, ale on má 7%, niekde 8%. Je 6, ale má. Takže, vieš. Áno. Akože však aj pred tými predchádzajúcimi voľbami tie prieskumy vyzerali pre ňo veľmi zle a potom zrazu... Ale teraz nevyzerajú tak zle, ako vyzerali predtým, tak možno... Akože možno sa to pretočí zase opačne, cesty voličské sú voličských myslí a sú nevyspytateľné. Stačí opraviť cesty a tie voličské mysle sú už lepšie, lebo opravili nám asfaltku a budeme ho voliť. Ale... To sa dá všeliako potáčať, lebo vidíš, že Matovič sa zrazu tvári, že opozičný politik posledných 40 rokov a vychádza mu to. To isté, Fico, však jeho odvolala ulica. Ulica proti nemu išla, potom spadol a zrazu nabieha na 20%, čo je zase zvláštne, nie však je to 6 rokov dozadu. Ale to on si to odmakáva, povedzme si politicky. Matovič si to odmakáva.
Ale... No nie, ano, akože... Ano, akože ano. Nebudem však, sa sporiť v tomto. Vieš, že cestujeme veľa, už len to cestovanie je náročné a on bol v každom kultúraku. V každom. Bol, to je pravda. Hej, ani Jadranka nechodila tak po kultúrákoch, ako chodí on. A čakal by som, že ešte vyťahne nejakú silnú osobnosť ako Mária Šofranko, alebo tak vieš, že... Neveď už Eriku Jurinovu zo Žiliny Županku. Aha. Aha, daj to Županku? A čo, kde ju vyťahol? No, čo, ona je nie, ona je líderka. Jaj, áno. A dokonca Vyskupič hovoril na denníku N, že v podstate sa tam, akože, že on je na tej jej strane a verí, že tieto voľby rozhodnú aj o budúcnosti toho hnutia, nakoľko. Teda Matovič povedal, že pokiaľ dostane viac preferenčných krúžkov ona než on, tak v podstate akože on už nebude teda šefovať hnutiu Oľano. Toho ona rozpráva. Veľké, veľké reči. Ale hlavne ju vôbec nevidno. Vieš, že na to, že je volebná líderka, tak akože ju vôbec nevidno, no, že stále je to ako keby Matovič. Tak čiže... to bolo s tou Šofranko, to bolo to isté. Oni ju akože ukazovali, ale nepúšťali ju vlastne k mikrofónom. Ukazovali, boli niekde na mítingu, vieš, a otrhnuli záclon, no tam zasklom, tam bola taká že... putovná kuchynka a ona iba, že... Okay. Šofranko, poprosti nekrmiť, aby ste nám ho nezabili. Ona dostáva jedlo, to je Šofranko. A môže nám niečo povedať? Nie. Potom bude no, skákať cez ohnivé kruhy. Ale vraťme sa, uh-huh. Postupme. Podľa mňa toho asi... To si povedala PSK, tentokrát postupme. Nie, ale že poďme si teda, preskočíme asi ten polčas tej vlády, Ľudovíta Odora a tieto veci, lebo ako si nám málo času zostáva, ďakujem, už máme len takých posledných zo 10 minútiek, no tak poďme spomenúť Viktora Orbána, Viktora prvého veľkého. Toho odtrhnutého pána? Nie, my sme odtrhnutí. On je na svojom mieste. Nie, podľa mňa to je inak. Maďarsko je odtrhnuté územie. A to vyhlasujem teraz. Česko je odtrhnuté územie. Inak mne takto povedal jeden taký akože človek, ktorý sa tomu rozumie, tak dal taký akože zo srandy povedal, že by sme mohli dať pánu Orbánovi odkaz, nakoľko sme boli v podstate akože hlavné korunovačné mesto Uhorska. Bratislava, tak zatiaľ si nebudeme nárokovať Budapešť, ale iba zatiaľ. Presne tak. My sme aj Česko zachránili v tom 1918 ako nebyť nás, tak oni sú teraz Nemecko. Jakože oni si to neuvedomujú, ale my sme to hlavné. Oni môžu byť radi, že my nejdeme niekam. Hej. Česko je vlastne otrhnuté územie Slovenska. Presne. Hej. Samovej presne. Ríše v podstate. Presne. Však počuješ, ak rozpráva. Je to jak naša reč. Hej. Minimálne tá Morava, nech, akože my sme tu už raz, tuším, ty si to tu vykrikoval, že let's make veľká Morava great again. Je možné, už som vykrikoval všeličo a toto znie ako niečo, čo mohlo vysť z mojich úst, takže určite. Akože, keby sme tu trošku viac pili, ako pijeme, no tak my predbehneme aj tých Rusov a zautočíme na Ukrajinu. Akože, prečo by sme utočili na Ukrajinu? No lebo my sme vyspeli, takže my to nepotrebujeme, my si nepotrebujeme dokazovať. My sme si nechali toto maličké územie. Ešte cez vojnu sme boli, že Maďarsko, zoberte si to juh a po vojne nám to vrátili a my, že no dobre, ale Podkarpatskú Rus nechceme. Nám to stačí, my sme skromní. Dajte nám len to, kde sú cesty porobené a to ostatné si nechajte. Čiže Polsko, hej? No napríklad, to vždycky henty s tými veľkými egami a malými penismi ako Putin, no tých chcú furt dobývať. A vidíš, my sme vyspelí, múdri národ, ktorí sme si to vďaka terapii všetko upratali, a nepotrebujeme nikoho dobývať. Takže Orbánovi by som odporúčil len toho istého terapeuta, aby sa z toho... Ja mám k tomu iba taký veľmi hlúpy až debilný vtip, že viete, ako sa volá zaniknutá európska ríša, ktorá sa preslavila takými zvláštnymi zeleninovými dezertami? Zákusko-Uhorko. Zákusko-Uhorko. A to je strop, to je strop, čo mi k tejto téme napadlo, lebo proste... Odkiaľ si so Zákusko-Uhorko. Hej, no. Akože Viktor je... On chce byť, podľa mňa, on sa chce zapáčiť asi Putinovi trochu a... Trochu. A tak tieto chuťky tam boli. S týmto by veľa komentátorov. To není už láškovanie. To už není len také, že flirty sem, flirty to tam. To je normálne, že anal. Posielajú si kolíky, iba že je jeden väčší ako druhý. To je už, áno, to už sme v tej, na tomto leveli. No už tak ja len čakám, no ja som vždycky chcel vedieť maďarsky, tak hádam sa to podarí. Budeme silné reči. Silné reči, maďarské. Politikár. Politikároš.
No tak on to však, to vieme, že on to tak ťažko nesie. On má aj mapu, alebo kto to má, minister zahraničia, či kto to má tú mapu Uhorská tam je v kancelárii. Tam je veľa týchto. No. Tak, tam je, myslím, v nejakom verejnom priestore je tam tá veľká, tá mapa Veľké Uhorská. Čo je inak tiež, že vraj podľa historikov, to je to taký akože trošku čudesný konštrukt, lebo to nie je, že ako... Čo? Neviem nájsť slovo teraz v tejto chvíli. Vidíš, ona má teraz rozdrbaný vokabulár. Počkaj, čo si povedal, že máš porušený vokabulár? Či... No, teraz mám ja mávam občas porušený vokabulár. Že to nie je úplne končné, lebo však to boli aj naši králi. Vieš, že to nie je teraz, že to bolo Maďari a Maďari vládli všetkým, že tá maďarizácia bola... Rytmus, potom bol Belo prvý, naši králi, ich králi. Ero, Bengo, Robos, Dáros, Lučku, Král. To som nepochopila, túto referenciu na prvú. Ale vieš, že je to také, že tí uhorskí králi, veď ten Leopold druhý a tak, veď to boli akože... Ale veď áno, veď on má mamku v Borčiciach, čo stávali chalupu Leopold. Čiže... Pani Leopoldová. Pani z Leopoldova, ale... Vieš, Andrašiovci tiež boli, veď, to boli aj naši. Vieš, no, Oliver nie, že... Oliver Andraši nie, ale tí iní Andrašiovci, hej. Oni mali Vacvalovcov, oni mali Andrašiovcov, to je zase... Ale, no tak, ja teraz ukázalo, vážne rozprávam. Nakoniec sa ukázalo, že aj múdry schybil. A... Ale Dereš no, kebab. No... Ospravedlňujem sa, nie som historik. Áno, nie sme, ako vidíte, ako ste mohli vidieť, nie sme historici. Ale toto, čo hovoríš presne, že to nie je, že to bolo maďarské, to je ako keď Fico... To bolo naše, to ako tak keď, prečo? To tak ako polku Budapešti si prosím. To je ako keď Fico odhaloval ešte s tým nešťastným Gašparovičom, čo si myslel, že je na otvorení olympiády, tak odhalovali sochu Svetopluka, kde mu dali všelijaké symboly a povedali, že král starých Slovákov, čo nedáva zmysel, už len ten výraz nedáva zmysel. A tak my si nárokujeme na toto. A že my sme zabudli, čo bolo pre 1918. My aj to berieme. Á, to Československo, ale potom Tisovo a potom á, to Československo. A teraz do 93. sme zase akože Slováci a že len to sú naše dejiny. Ale veď to je to isté. To nie je pravda, bo to sú naše dejiny. Ale, áno, veď prídeš aj prídeš do tej Budapešti a tam máš všetky tie sochy, múzea, sa na to pozrieš. Veď to sa všetko týka nás, ale lenže jedna vec je tá, a prečo že... nám z toho nedajú kus? Sa ja pýtam. Ja chcem kus tej koruny, čo je? S tým krivým krížikom, to Svetoštefanská koruna. Tak ja chcem polovičku mať tu a polovičku v Dubnici, ale. Nie, podľa mňa by nám ju mali normálne, že pol na pol požičať. Vieš, že pol času, inak toto klebeta, ale toto je naozaj iba, že klebeta. To je taká ale šťavnatá. Žiadny nemenovaný politológ. Že ja som, nie, žiadny nemenovaný politológ a nič normálne. Je to fakt, že reálne klebeta, ktorú som počula od človeka, ktorý rieši tieto korunovačné klenoty a teda a teda. A že vraj, on teda mi povedal len tak akože by the way, že počul od maďarských kolegov, že Viktor Orbán reálne tú Svetoštefanskú korunu, ktorá je teda akože uložená v práve, že on s ňou reálne proste v nej chodí vraj. Ale je to naozaj klebeta. Že on si ju akože tak s radosťou proste iba nosí. Iba na stretávky zo strednej školy, aby ukázal, že vidíte, kam som to dotiahol. Ako sa povie veľký po... Ale neviem naozaj, že čo je na tom pravdy, čiže berete to vyslovene, že len som ako dostala tú... Ako som dostala tú informáciu, tak ju teda posúvam ďalej. Ja si to viem predstaviť, ako on príde, da si to dám, že kto je veľký chlapec? Kto je veľký chlapec? Stojí oproti tomu zrkadlu. Kto je veľký chlapec? Kto spojí Uhorsko? Ako sa povie veľký po maďarsky, neviete? Viem, že malý je kiči. Gronde. Nie, kiči je malý, ale ako je veľký? Nevadí, to nechaj ja bohužiaľ. Tak akože veľký Orbán. To možno nechať taký cliffhanger akože do ďalšej časti. Dobre. No, ale viem si to predstaviť. A to ešte keby vedel, že je dosť možné, že tá Svetoštefanská koruna, že už Svetý Štefán ani nikdy možno nemal na hlave. Lebo to sa tak historicky hovorí, že ona bola vyrobená neskôr, že on nebol ani v nej korunovaný, že až neskôr. Lebo tam bolo nejaký kráde, že niečo, hej. Že sa vlastne vyrobila nová, ktorá je akože straty tá pôvodná. Straty a krádeže. No, nie je to naša história. No. A jedna vec je tá, že oni si narokujú iba pre seba tú maďarskú históriu a druhá vec je tá, že my si toto zase nenarokujeme vôbec. Dobre, ale čas nás tlačí vyslovene, že nie, že tak dopredu, ako, ale ako Dzurindu, aby sa rozhodol, čo ďalej. K koncu tohoto podcastu, čiže ja ďakujem Jakubovi Gulíkovi. Ďakujem Ivanovi Kostrovi. Kesenem sebe. Ďakujem aj ja. To si nechaj až po voľbách.
A ja som Natália Jeburková, redaktorka Novým Plus TV Joj a ďakujeme vám za pozornosť všetci, ktorí ste to dopozerali až sem. Máte odo mňa takýto pomyselný klobúk zložený z mojej učesanej hlavy a my ideme... Kostra to nemôže urobiť, lebo to by nemalo taký efekt. Ja som sa česal. To ja nepochybujem o tom. Mám cestičku. Ty máš pole. Druhový objazd. A... Už je požatve, čo? Na mojej hlave sa obchvat dokončí aspoň. Uvidíme, a to je taká tá senecká cesta, čo sa teraz prerába. Dobre, takže ďakujeme, lúčime sa s vami a vidíme sa opäť o 2 týždne. No, poďme vyvietrať konečne.